No a keď začneme tými príhodami, tak ako môžeme, tak hneď na úvod, také, že prišiel som do LA a ja tým, že som bol nováčik, tak tam bolo myslím, že 9 prípravných zápasov a tréner ma dal hrať každý jeden zápas a hneď prvý zápas som dal gól a tak akože hneď aj prišiel generálny manažer za mnou, že wow, že to nečakali a že taký iný štýl hokeja, že som to nahrával útočníkom na palice a tak a ja taký happy a teraz ja som ten prvý mesiac nebol na hoteli, ale Žigo ma zobral k sebe a Žigo prišiel za mnou a hovorí, čo sa tešíš, aj tak pôjdeš na farmu. Takže teraz je dôležité, Žigo, ale, bolo to tak. Ale lepšie, keď to počul odo mňa, ako niekoho iného, vieš. Tak si ho také, vlastne psychologicky pripravoval. Áno, ja som ho pripravoval na to, že nevieš, čo sa stane, lebo však máš dobrý prikembe, jak sa tomu hovorilo, tak a išiel si na farmu, že no, to bolo veľmi zložité tak, v tej dobe. Žigo bol maličký, ale akože bol silný na tom puku, neskutočne, a to sa im asi páčilo v Los Angeles. Myslíš, že to bola jediná, som povedal, jediná situácia, kedy si sa ty hokejovo pomýlil? Asi áno, to bola asi prvá a posledná. Asi ma zlaskal, ale som rád, a som rád, že som sa pomýlil, lebo Slovák tam prakticky nebol žiadny, okrem Jožka Štýmpela. A potrebovali sme viac a viac a potom prichádzali Češi, ale som rád, že sa chytil a pokračoval v NHL.